Medzi základné vybavenie každého pneuservisu patria nadstavce. Je ich množstvo kategórií, množstvo druhov. Poďme si nejaké predstaviť, aby ste mali predstavu, čo všetko vám vieme ponúknuť a zabezpečiť. Základnými sadami nadstavcov sú nadstavce, ktoré majú plastovú ochranu, slúžia na demontáž a montáž disku z vozidla. Štandardná sada obsahuje 17, 19, 21, 22 mm. To je absolútny základ. V prípade, že sa stretávate s niektorými vozidlami, ktoré majú tuningové disky, prípadne ináč riešené ráfiky, máme v ponuke predĺžené nadstavce, rovnako máme teda všetky veľkosti. Prípadne sa môže stretnúť s kolesami, ktoré potrebujú tzv. Tenkostené nadstavce, predĺžené. Máme. Aktuálne, keďže prichádza do mody vozidla Tesly, tie majú samostatné nadstavce s iným upínaním. Prípadne sa môže stretnúť s iným upínaním pri Mercedese, takisto rovno má aj Hyundai. Častým javom a vec, ktorú ľudia pravidelne hľadajú, bývajú nadstavce pre Fordy. Je dosť možné, že ste sa s tým už stretli. Ford sám o sebe nemá čísla 17, 19, 21, tak ako je štandard, ale 19,5 a 18,5, prípadne 20,5 a 21,5. Tieto sady máme v rôznych baleniach, od menšej, väčšej, podľa toho, ako potrebujete.